Dnes sa ideme pozrieť do kaviarne Myšiak na Art Moments Brunch, takže budeme mať malovaciu session. Skafander nasadený, aby sme sa nezašpinili a ideme na to. Bolo tam veľa farieb, veľa kreativity. Veľmi sa mi to páčilo, najskôr nás nakrmili, takže sme dostali vajíčka, tá gulička bola plnená pistáciovým krémom, dal som si maču, k tomu tieto dukatové buchtičky legendárne. Užíval som si to, naozaj to bolo príjemné a potom sme išli malovať a tvoriť. Vybrali sme si jeden obrázok, mohol si sa nimi inšpirovať, nemusel. Bolo to pre mňa veľmi terapeutické, úplne som si pri tom oddychol, takže vám odporúčam s kamarátmi si urobiť takúto art session a na konci dňa je úplne jedno, ako to vyzerá, ale je ten akt, ktorý sa ráta. Sebarealizácia tvorby, no bavilo ma to, naozaj som sa tým nechal uniesť, dával som na to pozor, som detailoval všetko. Dosť sa mi to páči na konci dňa, ale mám zašpinené tepláky, takže povedzme, že aspoň mám pekný obraz, ale nohavice môžem vyhodiť, lebo to nevyperem. Každopádne toto je finálny výsledok a bolo to naozaj super. Ja som sa inšpiroval tou kartičkou, ktorá tam bola poskytnutá, ale trošku som to tak stmavil, nech to je taký viac môj vibe.